Takže čaute ľudia, no a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si znova zahrajeme Ark Survival Evolved. No a od minulého dielu sa to tu troška viac zmenilo. Postavil som si tejmovačku, prenosnú tejmovačku. A mám ochočeného Baryonyxa. Volá sa Guilty. Takýto pekný, že áno, no. A toto tu mám ešte Raptora, ktorý sa volá, že Septi. A tam vzadu mám Carnotaura, ktorý sa volá, že Corny. Tu je. Tu je náš Corny. Tento diel by som si chcel teda už niečo málo upraviť aj doma. A chcel by som si aj ochočiť nedalekého Iguanodona, ktorý je tak kúsok odo mňa, tak si ho idem asi ochočiť. Nice. Inak som získal aj pušku a uspávacie náboje do nej, tak ho skúsime uspať nimi, keď sa nám to podarí. Okay. Môžeme ísť. Hop. Jaj. Takto som to musel spraviť, lebo inak to nešlo. OK. Ideme tam. Dúfam, že nám toto nezačne ničiť nejaký Sarko, lebo fakt nechcem stavať novú. To mi trvalo asi hodinu dokopy jednu postaviť. Ešte troška bližšie. OK. Môžem ísť. Tak. Ešte si vyskúšam pri lete, že či ide zavrieť tá brána. Neviem. Ale ja to chcem mať otvorené. Ide to? OK. Tak poď. Poď. Poďte, si tam. Si tam! Je tam! Let's go. Teraz sa iba oddialíme, aby ma nezačal zabíjať. A tejmneme si ho. Už by ma nemal zabíjať. Týpeček. Ne? Furt! Tak si ho ochočím asi tu. Aj keď bude už noc. Kde inde. Tak. Jeden, druhý. To nezničíš, bro. Hneď to nezničíš. To sa nedá rýchlo zničiť. What? Spí už. Konečne! Let's go. Pušku budem šetriť, tak vždycky do neho sa strelím iba 1-2 náboje. Nechod do vody, lebo to bude zase. Keď pôjde do vody, tak už sa stane, asi nedostanem.
Taká zotočka. A idem domov. Najľahšie ochočovanie reálne. Prvá tejmovačka. Celkom funkčná. Sa mi otáča. On vypadol. Nehovor mi, že fakt vypadol. On fakt vypadol. Jaj. Dobre, tak ho asi ochočím ho vo vode. Keď si vypadol. Ja neviem, on fakt vypadol. Ja. Keď sa mi ho zase nepodarí ochotiť skoro ako to Bionixom, tak no hate plus. Že máš bobule. Dosť. Díkes, bro. Tak ho ochočíme asi pod vodou. Nevadí. Dúfam, že sa ochočí. Čo najrýchlejšie. Keď nie to, tak sa vyspím a bude ochočený. Možno. Vážne? Tak vypadol, alebo? Ja, on je na kameni. Yes! Jednoducho v skratke dám mu meno Iggy. Áno, s tvrdým. Iggy s tvrdým I. Je za mnou? Toko on je šprinty. Dobre, rýchly je. Svinia. Nepríde, že on v tej vode beží. To je ako naspídované hovado. Fakt. Poď. Stopni sa, 103 reálne. Tak to je ako dobrý pokrok. Viete čo? Nie. Napíšte mi dole do komentárov, aké by som mal dať tomuto iguanodovi meno. Keď tam žiadny komentár nebude, tak sa bude volať Iggy, ale keby aspoň jeden komentár, ho vyberiem, alebo keby tam bolo viac komentárov, že aké meno by som mal dať, tak nejaké dobré meno vyberiem a dám meno. Máme o jedného dinosaura viacej. Hneď mal level? Ako rýchlo. To pôjde rýchlo do tých životov. Ja už to vidím. A taká pekná modrá. Trocha dofialová farba, ale OK. Ty sa hodíš. OK, ľudia, už bude video u konca. Fakt, sorry, že dneska som nestával, ale ďalší diel už asi budem stavať, pokiaľ za kamerou zase nenájdem niečo, čo by som chcel ochočiť. Ale nebojte sa, ďalší diel už fakt budem stavať, niečo si tu postavám. Získam si suroviny, aj za kamerou a možno si vykevčím ešte viac nábojov, tak sa vidíme na budúce. Čaute!